Vitajte v obci Vidovce, mieste, ktoré kombinuje pokoj vidieckého života s vynikajúcou dostupnosťou a občianskou vybavenosťou. Dnes vám predstavím rodinný dom s veľkým pozemkom a výborným potenciálom. Tento dvojpodlažný dom, postavený z kvalitných pálených tehál, ponúka nielen dostatok priestoru, ale aj veľkorysý pozemok o rozlohe 1154 m2. Pozemok má rozlohu 12x110 metrov a je skvelým miestom na realizáciu vašich plánov. Dom má užitkovú plochu približne 180 m2 a ponúka 5 priestranných izieb. Nachádza sa v pôvodnom stave, no veľmi zachovalom, čo umožňuje okamžité bývanie a postupnú rekonštrukciu podľa vašich predstav. Pozemok je ideálny pre tých, ktorí hľadajú miesto na pestovanie, zahradkarčenie alebo relax. Okolie vás očarí svojou prírodou. Slánske vrchy sú ako stvorené na turistiku a aktívny oddych. Ak hľadáte rodinný dom s veľkým pozemkom a jedinečným potenciálom, neváhajte nás kontaktovať.